Krásný den s Lenkou Vahalovou, posloucháte Rádio Praha a se mnou ve studiu už je Simona First. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Simona First už můžu oficiálně říkat. Presne tak, je to tak. Áno, vydala som sa a hlavne kvôli tomu priezvisku, tak som rada, keď zaznieva. Takže Si to užíváte. Spokojená, áno. šťastná. Áno, spokojná, šťastná. Obzvlášť tu v Českej republike musím povedať, že veľa Slovákov sa cíti aktuálne o dosť lepšie, však si často počúvate. Ale určite som šťastná aj s tým priezviskom, lebo keď som prišla k vám do Českej republiky a povedala Simona Salátová a že som komička, tak veľa ľudí si myslelo, že to priezvisko je už súčasťou Že to je akože toho pseudonym. vtipu. Lebo kto to nevidí, kto to len počuje, tak áno, som takej, dá sa povedať, korpulentnejšie postavy, takže to Salátová niekedy vyznievalo ako zlý vtip. A proč někdo říkal Šalátová? Niekto Taky říkal, součást. áno, to zase na Slovensku si to chceli tak prispôsobiť, aby to stále dávalo ten istý význam. Ale niekto říkal aj Šalátová. Som rada, že s tým menom First sa väčšina ľudí nepomýli, ale za to o to dlhšie trvá vysvetliť, že naozaj je to First, ako v angličtine prvý, ale môj muž je z Oravy, hej, takže... Ale je fakt, že jsem slyšela moderátora, co vás uvedl jako First. Že Áno, tam áno. chtěl dát ten... A veľa sa to stáva, čo nemôžem povedať, že by mi prekážalo, ale my sa veľmi na tom bavíme, lebo s takým priezviskom sa dá naozaj aj doma dobre zasmiať. A my sa vždy bavíme na tom, že kebyže máme prvé dieťa, tak určite jej dáme meno Safety a vždy si budeme ju predstavovať ako Safety First, takže... To bude radost, až bude Áno, v Americe. áno. Já bych chtěla naše posluchače a diváky pozvat. 2. prosince jste tady u nás v Praze, v Hybernii. A je to zcela z brusu nová show. Tichá noc. Je to, dá sa povedať, z brusu nová show, ale zaznejú tam aj veľmi také klasické vtipy vianočné, ktoré už ľudia možno niekde počuli. Je to také moje vianočné vypovedanie srdca, lebo ja som, vždy to tak hovorím, že ja som ako Vianoce, veľká a veselá. Takže sa snažím, aby to tak bolo aj pre ľudí, ktorí prídu na toto vystúpenie. Áno, v Prahe budeme v nádhernej Hybernii, budeme tam 2-krát, takže ľudia si môžu zakúpiť lístky a ja sa budem veľmi tešiť, že sa zabavíme spolu, lebo v Prahe je fantastické publikum vždy. Se mnou je stále Simona, komička. Proč se ta nová show jmenuje Tichá noc? Budete tam i zpívat třeba? Práve kvôli tomu, že sa to jmenuje Tichá noc, nebudem spievať. Tichá noc je to niečo, čo pre mňa symbolizuje Vianoce. Je to niečo, čo všetci čakáme, že v nejakom momente v ten štedrý večer nastane tá tichá noc. Do toho tam vkráča do obývačky zlaté prasiatko a tá rodina bude nádherne šťastná. A on sa to málo kedy stane. A z tichej noci je úplne iný typ tichej noci. A s týmto ja sa chystám hrať tú hodinu. S tým takým, že o čom si my myslíme, že sú Vianoce, aké sú naozaj Vianoce a aké by sme ich chceli mať. A koľko z toho visí na ženách. Takže. Tichá noc bude i v Brně, v Ostravě, pak samozřejmě i na Slovensku nebo někde mezi tím. Ale začínáte v Praze? Začínam v Praze. No, ako To je vás teší? To ma To je teší. milé. To ma teší. Naozaj musím povedať, že ja milujem všetkých ľudí, ktorí prídu na moje vystúpenia, ale v Prahe to publikum je ozaj živelné. Vie sa zabaviť. Vy už raz, keď idete vonku a kúpite si lístok, tak si poviete, že a tu som sa prišiel zasmiať, takže neodchádzate bez toho. To sa mi veľmi páči, že tí ľudia sú veľmi otvorení a uvoľnení a to je presne to, čo potrebujeme na stand-up comedy show, aby sme dosiahli takú spoločnú katarziu. Jsme víc živelní než na Slovensku. Je to paradoxné však. No, práve. Ja to všade počúvam, aj čítam, že aj z historického hľadiska my sme takí tí živelnejší alebo prostorekejší. Ale možná v těch emocích, v těch Áno, no. vztazích. Ale potom, když třeba jdete na představení nebo na show, tak No. my Češi jsme vděčnější publikum možná. Dá sa to tak povedať? No nie, ja to tak hovorím. Naozaj je to tak a nechcem uraziť nikoho, kto príde zo Slovenska, lebo naozaj aj Slováci sa vedia výborne baviť. Možno to súvisí aj s tým, že na Slovensku je tá kultúra tej stand-up komedii už dlho a už je nejakým spôsobom veľmi vycvičené to publikum a už nám len tak neodpustí hocičo. A vy nás tak akože naozaj vítate srdečne. Ja tomu stále nerozumiem, ako sa mne to zrovna deje, že mám prechodenú Českú republiku a tí ľudia sa bavia. Ale povedala by som áno, že vy sa viete trošička lepšie baviť. Stále zveme na vánoční show Simony First.
Vidíte, a taky Áno, jsem to už to ide, řekla už to ide. anglicky. Tak a dám si to i hezky česky. Stále zveme na vánoční show Tichá noc Simony First a Praha je zřejmě tak vděčná, že jste přidávali další představení, další show v ten den 2.12. My ten rozhovor trošku přetáčíme, tak já doufám, že ještě nějaké lístky jsou. Po případě můžete vyrazit na Slovensko. Ale pro vás jako komičku, pro člověka, který to vlastně v uvozovkách celé odedře ten večer, jak je to náročné dát 2 show za sebou? No, je to pomerne náročné, ale naozaj, keď tam človek vyjde na to pódium a vidí tú novú skupinku tých tváričiek, lebo ja vidím väčšinou len tie guľky usmievavé, tak mne to nedá urobiť to slabšie, urobiť to horšie, aj keď som unavená. Ja sa na tom pódiu cítim ako doma, doslova ako doma, lebo pre mňa to je ako keby sme sedeli na káve a ja vám potrebujem toto povedať. Doslova sa vám potrebujem vysťažovať o tom, čo sú konkrétne v tomto prípade Vianoce pre mňa a pre mnoho žien. Takže je to stále také isté. Stále také isté, ako keď idete s jednou kamoškou a potom máte tesne potom kávu s ďalšou kamoškou a stále to má ten istý náboj. Teda aspoň ja sa o to snažím a vždy ma presvedčia tí ľudia, ktorí tam sedia, že to za to stojí. Takže v zákulisí možná nějaká únava je, ale jakmile vyjdete před ty lidi, tak vás to zase nakopne. Áno, presne tak, že možno v zákulisí tak sa ako položím na tú stoličku a väčšinou si medzi tým prečítam knižku alebo niečo také, alebo sa tak upokojím. Niekedy mám so sebou syna, takže to neurobím už vôbec nič. To len tak ako zachraňujem dieťa, popri tom ako idem druhýkrát, aby som si plne uvedomila ten ženský osud. A to je dobre, lebo som vo švungu, ale dá sa to naozaj zvládnuť, tie 2 vystúpenia a naozaj vďaka tej energii, ktorá od tých ľudí prichádza, je to taký výmenný obchod. Jak váš humor vnímá váš syn Damian? Môj syn Damian nedávno oslavil 9. narodeniny. Takže už je sne. Áno, už je to také, musím povedať, že sa smeje viacej na mužových vtipoch ako na mojich. My sme obidvaja komici, aj môj muž je komik. Takže o to tak prirodzene prešlo od toho, že maminka, ty si vtipná, najvtipnejší človek na svete, od toho, že vlastne môj muž je teraz v domácnosti ten vtipnejší. Prilnieva k tomu mužskému vzoru teraz viacej. Ale smeje sa. Naozaj, že toto je ten vek 8-9 rokov, kedy začína, že vidíte, že mu niečo docvaklo. Že predtým aj sme si mohli povedať nejaký neslušnejší vtip a on ešte nerozumel tomu, ale teraz už vidíte, že tam už je niečo také, že už viac vie. Dá se říct, že je to takový lakmusový papírek, že si na něm něco třeba otestujete? Co pak funguje nebo nefunguje? Keď začnem robiť vystúpenie pre základné školy, tak určite budem na ňom testovať. Ale zatiaľ od neho skôr kradnem, keď sa ma pýta nejaké otázky, ktoré vlastne jemu neprídu vtipné, ale mne ako dospelému človeku prídu veľmi vtipné, takže skôr jemu kradnem tie jeho vtipy a on o tom ešte nevie. Stále posloucháte Rádio Praha s Lenkou Vahalovou a s mým dnešním hostem to je komička Simona. A mě neskutečně zajímá, jak dlouho dáváte dohromady takovou show, protože vy jste měla Donaha a máte spoustu dalších stand-upů. Děláte to vlastně od 15 nebo od kolika vystupujete? Áno, je to tak. Áno, vlastne v rámci strednej školy som začala, len medzi tým som teda sa vydala, porodila, rozviedla sa, podnikala a potom už som nemala na výber. Zbírala ste skúsenosti. Som si povedala, že toto už je taká tragikomédia, že na tom sa musím nejako zarobiť, hej. Takže v podstate ja stále iba rozprávam o tom. Aj ten špeciál, s ktorým aj stále cestujem po Českej republike, aj po Slovenskej, tak je vlastne rozprávaním z veľkej časti aj z mojej minulosti. Vždy sa tam snažím pridávať aj nejaké nové vtipy, ktoré tak nejako niekedy aj zaujímavým zázrakom sa vyskytnú vo viacerých špeciáloch, lebo sa snažím ich dostať do tej najlepšej formy. A verím tomu, že to ako keby diváci tak odo mňa zoberú a naozaj sú aj súčasní, sú tam so mnou pri tvorbe tých vtipov, ako vznikajú. A čo sa týka toho, že koľko to trvá, no dlho. A snažím sa nad tým tak akože rozmýšľať, že vlastne žijem ten bežný život a iba viem, že od vlastne tento celý rok, od začiatku roka rozmýšľam nad vianočnými vtipmi, takže júl, červenec bol veľmi zaujímavý pri rozmýšľaní na pláži z vianočných vtipoch, ale stále sa to ako keby nejak formuje a teraz už naozaj sa to dáva dokopy. A ako som aj spomínala v tom špeciále Tichá noc, v tom vianočnom, budú aj overené klasiky, na ktoré ja sa veľmi teším, že si ich zase budem môcť trošku
frcnúť tým mojim súčasným nastavením a celé to tak skombinovať do veľkého vianočného vystúpenia. A to je docela zajímavý poznatek, protože třeba některé ty scénky, když to nazvu takhle, vyprávíte několik let, některé třeba už, dejme tomu, od těch 15, ale jak se sama vyvíjíte, tak se logicky mění i ty scénky nebo to, jak je vyprávíte. Takže tím pádem jsou stále originální. Je to najväčší strach komika. To poviem, akože ak aj ľudia nevedia, že to najväčší strach komika, ak sedí predo mnou človek a ja viem, že on už ten vtip počul. Že sa vždy snažím, aby to bolo niečo nové, aby to bolo niečo čerstvé, takže to sa snažím nejako obmieniať. Potom ma úplne, že prekvapí, keď niekto mi povie, že 3-krát prišiel cieľene na to isté vystúpenie a ja som, že prečo to robíte? Ale je to úžasné a zároveň to nevysvetľuje ten strach tých komikov, že počujete ten istý vtip. Ale čo sa týka toho vianočného, tak napríklad spomeniem, že u vás v Českej republike som bola v show Jana Krausa, kde bol on teda vtedy veľmi milo prekvapený s tým, že to je naozaj vtipné, na čo nikdy do konca života nezabudnem. A aj tam odzneli možno 2-3 také vianočnejšie vtipy, ktoré som si povedala, že presne aj tie zoberiem, nejako ich učešem na to, ako to súčasne vnímam a hodím ich tam, že sú to veci, ktoré možno si presne aj ľudia aj počas toho povedia, že toto bolo tam. Nehovorím, že to bude väčšina, ale že určite to budú aj takéto klasiky. Stále váš syn chce, aby s vámi bydlel Ježíšek? Áno. Áno, to je samozrejme sa nezmenilo. Snažila som sa mu vysvetliť, že odkedy už býva s nami môj muž, tak sa naozaj nedá už, aby ďalší muž s nami býval. To by sme žili úplne v inej časti sveta. Tak ono by to třeba mělo takový duchovní rozměr možná. Treba sa nad tým zamyslieť. Treba sa nad tým zamyslieť. Najväčší problém je v tom stále, čo bolo aj v tom vtipe, že ten Ježiško, ten sa obávam, že mi pomôže ešte menej ako ten môj muž. Takže. Ale umí měnit vodu na víno. To je pravda. Vidím, že tento vtip aj vy máte v merku. Se mnou je stále Simona, komička. Taková banální otázka, ale jaké to je žít s komikem? Já si představuji, že se pořád smějete. Ne? Áno. To si veľa ľudí myslí, že my sa vlastne stále smejeme. Ono to je taká tá predstava, keby v podstate, keď žijú spolu dvaja lekári, že stále doma niekoho len tak operujú. Áno. Alebo politici si stále niečo sľubujú a nič sa neplní. No z toho trošku máme, ale nesmieme sa, stále sme v podstate úplne podľa mňa bežný pár. My sa len viacej hádame, lebo to sa častokrát stane, že si to vieme premeniť na vtipy, takže niekedy počas polke hádky niekto odíde a začne si to zapisovať, takže to sa veľmi vyplatí. Ale myslím, že sme fakt úplne normálny pár so svojimi vlastnými problémami a aj radosťami. Nie je to ničím špeciálne, niečím to možno je, že sa vieme asi zasmiať. Veľa sa smejeme, lebo on je naozaj vtipný. Čo ma prekvapilo aj postupom času, že on je naozaj teda vtipný. I po svadbe. I po svadbe. Mu to ostalo, áno. Keď som si ho brala, som sa už tak lúčila s tým smyslom pre humor, ale ostalo mu to, ja sa na ňom veľa smejem. A je to vždy tak, hovorím, že tak aj vznikol náš vzťah, že on mi povedal vtip a ja som sa tak smiala, zrazu som už len prala jeho trenky, takže Plynulý přechod, takže radím aj mužom, ktorí nás počúvajú. Stačí zo pár dobrých vtipov a dá sa ľahko žiť so ženou potom. No a vadí vám někdy, že třeba Teodor, váš manžel, vezme nějakou vaší situaci intimní a vezme ji do svého stand-upu? Použije ji? No, to mi nevadí, lebo to nevadí. Potom by jemu muselo vadiť, že ja to robím tiež. A ja som aj spomenula jedno slovo v tomto rozhovore, volá sa to, že katarzia, a ja si myslím, že to je taký ako filter na udalosti, ktoré sa nám dejú. A to vlastne využívali všetci komici aj v minulosti. U nás na Slovensku si to teraz viacej pripomíname, lebo tí komici nám často cez ten humor vlastne ukazovali, kde je možno ukrytá nejaká pravda, ako to naozaj je. A to isté sa deje aj v tom vzťahu, že keď sa veľakrát na niečom pochytíme, pohádame a potom to niekto dokáže premeniť do toho vtipu a úplne inak to prefiltrovať, tak častokrát aj pre ten náš vzťah je to vlastne také očistné. Takže řeknete někdy, Teodore, díky za inspiraci. Píšu si. Nie. Ja sa skôr bojím z jeho strany, že to niekedy príde, ale
Ja, že za inšpiráciu. Akože, Za inspiraci, no ano, za keď ma inspiraci. nahnevá, no to tak to samozrejme. Áno, najskôr sa nahnevám a potom si to zapíšem. Koukala jsem na YouTube včera na roast Simony, Mm. kde vaši kamarádi, kolegové, taky komici ze Slovenska si z vás dělali teda, musím říct, jako srandu někdy až za hranou. Jenom pro naše posluchače, roast Simony byl v podstatě o tom, že oni vzali všechno, co se vás týkalo, šli do dětství, do vyrůstání s vašimi rodiči, nebylo to úplně jednoduché. Všechno tohle vzali a kompletně si z toho udělali černý humor někdy až za hranou. To už nebyl ani sarkazmus, to už nebyl ani černý humor, to už prostě bylo někdy za hranici jako úplně všeho. A já jsem se koukala na ten záznam a někdy kamera zabrala vás, jak na to reagujete. A někdy jste se opravdu bavila svými kolegy, ale někdy tam bylo jako, že možná to bylo i pro vás moc. Takže mě zajímá, jako kde je ta hranice, kdy už se chytnete za srdce a kdy se stále smějete. Ja si myslím, že ja som už veľmi dlho s mojimi chalanmi, vlastne nás je 15 komikov v silných rečiach. Ja s nimi fungujem 8 rokov. 7-8 rokov na nespočetne veľa výjazdoch, takže ja som presne vedela, že čo som si A vy jste vypýtala na zažila narodeniny. už, že vás takhle někde No my sa tak rozprávame, akože medzi Jakože sebou. normálne. Áno, áno. A preto vlastne aj ten roast je to západný model, ktorý vznikol, tiež to nie je úplne najstaršia vec, ktorá sa vlastne prišla k nám zo západu. A to je vlastne to, ako komici medzi sebou komunikujú. A áno, je to niekedy veľmi tvrdé. Ale zároveň stále sa bavíme o tom, že je to veľmi očistné, lebo vám to hovorí niekto, kto viete, že vás má rád, kto viete, že vy ho máte radi a nejde ani o to, že vás chce uraziť, ale musí to byť fakt dobrý vtip. Čím do citlivejšej témy chce ísť, o to lepší musí byť ten vtip. Lebo ak je niečo, čo my si neodpúšťame, je to úražka, ktorá ešte je ukrytá v zlom vtipe. Takže tam by sme si to neodpustili. Ale inak naozaj to bolo niečo, čo som si ja vypýtala na svoju 30-ku, celý ten roast. Milujem ten žáner, mám to veľmi rada. Pre mňa to nie je za hranicou, ale rozumiem, že pre niekoho to môže byť za hranicou a zároveň je na tom úžasné, že ja som sa po nich všetkých mohla postaviť a vlastne mohla som im to vrátiť. A je to ako ja mám veľmi rada ten žáner. Nie je to pre každého. Boli sme s tým aj v Českej republike. V Ostrave boli takí, trošku sa dívali s takým naozaj prekríženým očkom sem tam, ale zvládli to, smiali sa. Takže možno je to zase niečo, čo musíme trošku dostať aj medzi ľudí, aj sa trošku možno tie hrany otupiť, aby sme zistili, že kam až vieme ísť. Takže v rámci celého toho večera nebylo nic, co by vás opravdu zranilo? Nie, neviem o tom. Nie, my sme sa potom vlastne o tom aj rozprávali, tým, že vlastne sú to všetko moji fantastickí priatelia, s ktorými sa stretávame s rodinami a máme sa veľmi radi. Takže oni sa ma aj predtým pýtali, že či je všetko v poriadku, či môžu, napríklad keď sa ma pýtali, či môžu hovoriť o rodičoch, tak ja, že úplne áno, jasné, že vlastne ja som to hrozne chcela a hrozne som to potrebovala. Možno, aby aj niekto týmto spôsobom odľahčil to detstvo traumatické, že vlastne ja na to reagujem veľmi dobre a mne to robí veľmi dobre. Takže naopak to byla terapie pro vás? Pre mňa to bola veľká terapie, áno. Veľká terapie, aj spôsob, akým sa na to niektorí chalani pozreli, tak bol úplne skvelý. A v běžném životě je něco, co vás zraňuje? A nebo si ze všeho dokážete udělat legraci? Určite je veľa vecí, čo ma zraňujú. Ešte to aj závisí o tom, že v akom období cyklusom. To my ženy nikdy nevieme povedať na 100%, ktorý štvrtok nás to urazí. Ale musím povedať, že asi ma skôr uráža, alebo ma to skôr zaskočí, keď niekto komentuje postavu, akože bežný človek na ulici, že niekto, komu ste tomu nedali zvolenie, ani ste si to nevypýtali, takže toto ma stále tak ako vie prekvapiť a dúfam, že na tom ako v spoločnosti pracujeme, ako komunita, že toto sa nemusí diať a nemusíme si komentovať, kto ako koľko vyzerá a neviem čo, takže. A umíte na to nějak zareagovat, anebo jste radši potichu?
Tak mne sa naozaj, aby som to približila, mne sa to deje, že 2-3 krát za týždeň, Mhm. že ma niekto zastaví v obchode, na Mhm. ceste, Mhm. povie mi, že to nevadí, že som tučná, že to akože aj tak je to v pohode, že však som pekná v tvári, to nejako zvládnem. Takže mne sa toto deje, že v obchodoch, nekomentujem kúpaliska, akože kde fakt sa snažím byť úplne inkognito. A boli sme so synom na kúpalisku a jedna pani našťastie si dala čas na to, aby mi to išla povedať, keď tam nebol môj syn, lebo to, akože to nemám rada. A tam mi povedala, že by sa mi hodil iný typ plaviek na moju postavu. A že to v dobrom. Lebo keď viete, že človek, ktorý je exponovaný, takto chodí medzi ľudí, tak by mal mať tie plavky také, by sa mu hodili. Tak som sa cítila fakt výborne potom na tom kúpalisku. Takže toto sú tie veci, že, ktoré mne sa bežne dejú. Potom samozrejme samostatná sekcia je na internete a myslím si, že váha nikoho necharakterizuje. Ani to, ako vyzeráte, koľko končatín, koľko vlasov máte. Necharakterizuje to, aký ste človek, takže to sa tým snažím aj tým, že vlastne počas tých špeciálov si sama robím srandu zo seba a naozaj sa opieram o veľa stereotypov, tak v tomto som taká trošku, že tu by som chcela byť taká woke, ako sa hovorí. Jsme ve finále, stále posloucháte Rádio Praha a se mnou je Simona First a vy jste mi krásně nahrala na tu postavu, protože když jsme se setkali teď před rozhovorem, tak já jsem na vás mrkla a říkám si, to je krásná ženská a teď ona vůbec není silná, tak já nevím, jestli ta kamera jako přidává ne 10 kilo, ale asi 150. Prostě mi to vůbec nešlo dohromady a jenom mám k tomu takový krátký mini příběh, který se týká mě. Já mám 180 cm a já zase se celý život hrbím. Protože já se prostě stydím za svoji výšku a potkávám často muže, kteří mají třeba 175 cm, ale oni nejsou malí, jenom já jsem prostě fakt vysoká. Takže je správně, že se hrbím? No. Asi ne. Ja mám 178, takže presne viem, o čom hovoríte, že je to naozaj, tak ale my ženy sme ešte špecialistky v tom, že my si to vieme dať za vinu. Akože vlastne hocičo, čo je iné že ako sme tých ostatných. Áno. Ale to je, často chceme to, čo nemáme. To sa nám deje podľa mňa od puberty, ale s tou výškou to poznám. Ja som zo začiatku mala aj problém komunikovať s nižšími mužmi, ale našťastie mám veľa komikov, kolegov, ktorí sú nižší a naozaj sa vieme porozprávať, že dovidím na nich, takže je to dobré. A teraz trošku som dala body shamingu ja na nízkych ľudí, ale nie, nízky ľudia sú super a hrozne im závidím, že sú takí nízky. Celý život vlastne závidím tým nízkym ľuďom, že sú takí pekní, drobní, že ich tak chcete objať a pritúliť. Mňa nikto nikdy nechcel pritúliť. O mňa sa iba opierajú, keď sa potrebujú, že obuť. Já jsem taky dobrý stojan. Rebrík. Ale každopádně k té váze řešíte to nějak? Řešíte nějaké diety, krabičky? Celý život riešim Celý diety. život. Ja podľa mňa, že som celý život na diete a niekedy si hovorím, že fakt, že na toto žijem, keď už sa tak musím povedať do prdele, že stále riešime vlastne iba čo, ako schudnúť, aká rýžová, jablková dieta, teraz 3 dní nejesť, keď je na odpadnutie kúsok syra, a vlastne vždy, keď stretnem nejakú ženu, vždy aj tak skončíme pri dietách, aj keď sme hrozne už ako osvietené a už to neriešime, aj tak pri tom skončíme. A ja som sa toho rozhodla minulý rok asi vzdať, som si povedala, po 30-ke mi vlastne došlo, že to v mojom prípade nie je o váhe, ale skôr to v mojom prípade bolo o tom, že som sa cítila taká už nemotorná, že mal som dosť veľa kíl minulý rok a začal mi to aj trošku zdravotne ako zasahovať do toho života, takže ja som začala cvičiť a zdravšie jesť, ale hlavne kvôli tomu, že som si po 30-ke uvedomila, že ja zomriem čoskoro, ak niečo nezmením. A som si uvedomila, už som sa videla, že ako ja zomieram 50-ročná na tom vozíku a takže som si povedala, že trošku sa nechcem to povedať dám dokopy, lebo bola som v kope aj predtým, ale musím povedať, že neriešim váhu. Vážim sa fakt, že raz za 2 mesiace aj to, tak akože zo zaujímavosti. Snažím sa byť silnejšia, snažím sa byť zdravšia a veľmi sa bavím stále, keď niekto sa ho opýtam, že kde je fitko a on sa začne smiať a myslí si, že si robím srandu. Takže je to... No a když jste vyzkoušela tolik různých diet a procedur a nevím co všechno, tak co vlastně nejvíc funguje vám konkrétně? Ono funguje všeličo.
funguje všeličo. Ja som istú dobu som jedla iba sačky, také prášky zmiešané s vodou a schudla som 40 kg. Potom rozvod funguje výborne, to musím teda odporučiť. To akože počom sa dá ozaj veľmi príjemne, ale čo mne najlepšie funguje, a to musím povedať z hľadiska psychiky, že sa cítim ako človek, ktorý toho zvládne viac a ako človek, ktorý nezomrie za pár rokov, tak je naozaj to cvičenie a ten zdravý životný štýl. A znie to strašne nudne a vlastne si z toho aj tak stále robím srandu. A aj v tom vianočnom špeciáli si budem z toho robiť srandu, lebo napríklad som minulý rok videla niekoho, ako jedol šalát zemiakový. Aj u vás v Čechách to je, nie? Máme, To no. musí byť, áno, to sa tým Bramborový. potierame v rámci možností. A bramborový šalát bez majonézy. A to som povedala, že to je podľa mňa, to je zrada Vianoc bez majonézy. Majonéza poháňa ekonomiku Vianoc, takže ja aj tak si z toho robím srandu, takže je to veľmi zaujímavý stred, ktorý ja stále hľadám. Ale hubnutí není ohladovění, podle mě. Nie je, ale nie je to podľa mňa medzi ľuďmi úplne zaužívané, že by to tak nemalo byť. Ja vlastne nie som hladná, ja normálne jem ako človek, iba sa snažím si dať viacej pozor na veci, ktoré sú pre mňa zdravé a sústredujem sa na tú dlhovekosť, to je teraz taký vlastne trend, áno, takže na to sa sústreďujem a veľký hýbač v mojom prípade bol aj môj syn, ktoré som to chcela odovzdať. Mne to nikto nedal, ako keby u nás to bolo presne naopak, čo mnohí, čo nás počúvajú, budú vedieť, že stará mama varila a moja stará mama mala ešte špeciálny výpočet pre hodnotu kalórií v segedínskom guláši. Stačilo, keď ste si k tomu dali, že trochu zelenej papriky a to vám odpočítavalo. Vlastne to bol taký špeciálny systém. Trebalo by sa poradiť s nejakými výživovými poradcami, ale teda v tomto ja som vyrastla, že keď si dáš zelenú papriku a halušky, tak ono ti to odpočítava. Odpočítava ti tá paprika. Možná, když si to dáme do hlavy, tak to funguje. A mne to dlho fungovalo. Do 30-ky, dá sa povedať. Na závěr, co byste v rámci své práce chtěla ještě dokázat? Co by se vám líbilo? Ja by som chcela v rámci práce a v rámci života dokázať si nájsť možno taký work-life balance. Teraz som aj videla nedávno veľmi príjemný článok v jednom časopise, ktorý pojednával o ženách, ktoré majú kariéru a zároveň majú možno dieťa, majú za sebou tú domácnosť, ktorá čaká, ktorá tam stále je, a o tom, že ako to celé zladiť a vlastne byť úspešná bez toho, aby ste mala výčitky za to, že ste nie dosť dobrá gazdina. S týmto akože toto je môj najväčší deal, s ktorým bojujem. A v rámci práce by som chcela nikdy neprestať byť stand-up komičkou. Opravdu? Áno, chcela by som stále. Aj keď budem už taká stará hysterická, tak budem dúfať, že v Prahe, v Hybernii aspoň 10 ľudí príde predsa len sa pozrieť, keď budem mať 80, ako je tam vrieskam a hovorím, že tým mladým nerozumiem, ale dovtedy si ma môžu pozrieť ešte v takej strednej forme, aspoň v tom prosinci. To jsem se chtěla ptát na nějaká zadní kolečka, tak to nemáte. Protože vím, že jste chtěla studovat mezinárodní vztahy, diplomacii. No áno, samozrejme, tak politiku ja som veľmi chcela riešiť a politiku teraz sledujem veľmi intenzívne. Myslím si, že v takýchto kritických časoch, v ktorých sa aktuálne nachádza, poviem tak, naša republika, tak je to veľmi dôležité, aby človek mal o tom prehľad a aby vedel zasiahnuť, keď sa dá. A aj z tej našej československej tradície vieme, že tí komici tu presne na to boli. Takže neviem, či si predstaviť, že by som sa niekedy vopchala akože dovnútra tej politickej situácie, lebo aktuálne je to príliš špinavé a hrozné na to, aby som to vôbec zvažovala. Se mnou byla Simona First. Moc děkuju za rozhovor. Ďakujem a ja veľmi krásne, bolo to veľmi príjemné. Děkuju, jste krásná a vtipná. Takže... Ďakujem a vy taky.